Neviem. Pozor sa, aby zlatí dajú pozor sa. Počkaj, to si teraz moc prizerať. A počkaj. No, uľad. Ale takto sa to naváša, to je nový typ farby, ktorý pochádza z Nemecka. Deutschland. Takto sa to použije. To je jednoduché. Žiadna farba nekoľko, žiadny bordelov. Môžete zrobiť takú. Namočíte si farbu. A môžete nám prosím vás povedať, že asi koľko vychádza takýto nátier na stenu? Takýto nátier vychádza, je to veľmi lacné. Vyjde to ani 1000 korún na takúto miestnosť. Takúto celú miestnosť si a jak rátate v meter štvorcový, podľa čoho? Aby sme vedeli divákom povedať, že proste meter štvorcový vychádza z toho toto? Podľa búchania. Podľa Koľko áno, koľko búchov známe. Takže vy si rátate tam, že hej, to je meter štvorcový, tak 100 meter štvorcový som udrel a vy krát na to. Je to aj tréning. No je to tréning. Môžeš to robiť celá naša rodina. Deti, všetky to zbavečia. Môžete mi farby pozrieť. Áno, áno. Super, pozor, uľadne nám vchádza do... no zajebal to na ten čo... Pokračuj. No, nie, to ruší. Nie, to. Aj komentuj, no. Môžeš povedať. Vôbec nie je nič špinavé. VS. Objednajte si na naše čísle u nášho pána, ktorý to vymyslel. Hotel je spoločnosti. Hotel je vymyslel. Dobre, teda čo. Ja to neviem, kde si to je.